História nám vždy nastavuje zrkadlo. Dokážeme sa z nej poučiť a prostredníctvom nej zdolávať výzvy a prekážky prítomnosti v budúcnosti. Spolupatričnosť a ťahanie za jeden povraz je správnym krokom na zlepšenie sa. Prinášam vám v skratke veľký príbeh Česko-Slovenska. Rok 1918 bol rokom ukončenia prvej svetovej vojny a aj vyhlásenia prvého spoločného štátu Čechov a Slovákov. Spoločne bojovali ako pod cisárskou zástavou, tak aj pod symbolom československých légií, oficiálnej armády novovznikajúceho štátu. Začal sa písať nový demokratický príbeh svetových dejín. Pýtate sa, čo to má spoločné s už spomínaným dňom pokorenia z predošlých videí? Vytrvajte do konca. Na začiatku druhej svetovej vojny, keď bola vyhlásená mobilizácia a naša krajina sa pripravovala na možnú vojnu s Nemeckom, zrada spojencov našej republike zlomila väzy. V Mníchove, či neskôr vo Viedni, predstavitelia určitých štátov prijali tzv. Hitlerove podmienky a obetovali tak Československú republiku s vidinou, že sa im podarí vyhnúť vojne. Nepodarilo. Žiaľ, aj následne novovzniknutý slovenský štát urobil počas vojny katastrofálne chyby, ako napríklad masové deportácie našich spoluobčanov a podobne. Ľudstvo sa spametávalo z najničivejšej vojny v dejinách a superveľmoci si upevňovali sféry svojho vplyvu. V roku 1948 sa Československo pripojilo k sovietskému bloku totalitnou stranou, takzvanou komunistickou stranou Československa. A nastúpila vlna politických perzekúcií, útlaku a ekonomického úpadku. Svet sa rozdelil železnou oponou, ktorá ho uvrhla na niekoľko desaťročí do studenej vojny. V Československu stupňovalo napätie, ako aj ozdravný proces počas tohto ťažkého obdobia, známeho ako Pražská jar. Uvoľnenie pomerov, inovatívne prvky a myšlienky zo zahraničia. Vybojovali sme si ako tak formálne odstránenie cenzúr a bola nastolená väčšia sloboda tlače a informovanosti. Avšak v roku 1968 vstúpili cudzie vojska Varšavskej zmluvy na naše územie a ukončili tak trend postupného uvoľňovania pomerov. Žiaľ, opäť nastal proces normalizácie, ktorý trval až 20 rokov. Nevzdali sme sa a bojovali ďalej. Okrem iného, v marci 1988 sme vďaka sviečkovej manifestácii zažili jednu z prvých masových demonstrácií. Išlo o tichý a nenásilný protest voči obmedzovaniu náboženských a občianskych práv. Štát na nás zaujímavými delami, obuškami a psami. Zhromaždení zaspievali so sviečkami v rukách štátnu hymnu a potom sa pomodlili. Manifestáciou sa postupne vyvrcholilo v nasledujúcom roku do Nežnej revolúcie, ktorá urobila definitívnu bodku za 40-ročnou diktatúrou neslobodného režimu. Aj vďaka pomoci vyššej moci. Po mnohých chybných politických rozhodnutiach sa Československá republika napokon rozpadla na dva samostatné celky. Slovenská republika sa v roku 1993 objavila na mape Európy. Opäť sa začal písať nový demokratický príbeh svetových dejín. Časom, v 90. rokoch, nás sprevádzali mafiánske skutky, fyzická likvidácia nevinných, ako napríklad Roberta Remiaša a iných. Unesenie si na prezidenta, prepojenie na podsvetie, divoká privatizácia štátnych podnikov, ekonomická zaostalosť voči západu a mnohé ďalšie. Aj napriek týmto skutočnostiam
sme sa opäť dokázali spojiť, zmeniť a posunúť dopredu. V roku 2003 sme v referendovom slobodnom hlasovaní vyjadrili presvedčenie vstúpiť do Európskej únie a tak v 2004 sme sa stali členmi NATO ako aj Európskej únie a na začiatku roka 2009 sme prijali euro. Opäť aj vďaka pomoci vyššej moci. I keď je Slovensko súčasťou moderného sveta a členom významných medzinárodných organizácií, je smutné, že vieme zísť zo správnej cesty. V roku 2018 bola preliata nevinná krv. Úkladná vražda novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej odhalila prepojenie mafie s najvyššími politickými predstaviteľmi. Slovensko okamžite zažilo najväčšie demonstrácie v krátkej histórii štátu od pádu bývalého režimu. Slováci si vyžiadali zmenu. Na uliciach v Bratislave bolo viac ako 70 000 ľudí a zhromažďovali sa aj v desiatkách miest po celom Slovensku. Opäť aj vďaka pomoci vyššej moci. Viac ako 75 rokov zažívame pokoj od vojny. A aj keď sme prešli mnohými zlyhaniami, sme stále tu, rastieme a zlepšujeme sa. Nie som historik a nie je tu ani priestor sa k všetkému odborne vyjadriť. Môj cieľ je uchopiť zrod a poučiť sa z príbehu nášho národa. Pýtate sa, čo to má spoločné s už spomínaným Dňom pokorenia? Veríme, že dejiny píšu ako naše dobré skutky, tak aj tie zlé. Dobro, ale aj zlo. Boh, ale aj nepriateľ menom Satan. Biblia má 66 kníh a v jednej z nich s názvom Ester nie je spomenuté slovo Boh ani jedenkrát. Je to fascinujúci a krásny príbeh ženy, ktorá zachránila svoj národ pred vyhubením. Veľakrát sa všetci pýtali, kde je ten Boh? Prečo s nimi nehovorí a vôbec im nepomáha? Avšak táto kniha nás učí o tom, že aj keď ho nepočujeme, on stále prirodzene koná v našich bežných životoch a v našom viac ako storočnom národe. Skrze hrdinov, ako vtedy spomínaná Ester. Dnes tu a teraz, skrze teba, keď počúvaš toto video a urobíš niečo viac. Pomôž svetu, aby sa stal lepším miestom pre život. Sila spolupatričnosti dokáže zázraky. Zamyslíme sa nad sebou a pokorme sa. Zmeňme sa, polepšíme sa. Pre dobro národa i jednotlivca. Pridaj sa k našej celodennej výzve. 9. apríl 2020, celonárodný deň pokorenia sa, ktorý má svoje miesto aj v samotnej Biblii. Vyšlime spoločne odkaz dobra a lásky k nebu. Nechajme sa požehnať niečím, čo nás prevyšuje. 9. apríla presne večer o 20. hodine 20. minúte sa stretneme na balkóne. V oknách bytov alebo pred dverami domov zapálime sviečku, pomodlíme sa alebo zaspívame štátnu hymnu. A na záver si s radosťou, na znak úcty k spoločnému víťazstvu nás všetkých zatlieskame. Pretože v jednote je naša sila. Pridaj sa aj ty k tejto udalosti. Viac nájdeš v popisku tohto videa. Zazdieľaj toto video aj so svojimi blízkymi a vytvorme tak spoločne reťaz uzdravovania a oslobodenia.